Vítám vás z nového videjka. Jsem myslela, že si zahráme Evade, tak si ho ideme zahrát. Máme na sebe. No, ja som to točil jedno videjko a tam sa niečo nečakané stalo. Niečo nečakané a je to proste. No, asi nezahráme Evade, no. Nemôžem si zahrať ten Evade. Zahráme si... Čo by sme tak zahrali? Jenom bez button, vieš čo? Už ten bez button. Tom bez button. Tak, ideme hrať. Čo je? No videjko ste videli, prečo má ten oblak. Takže videli ste videjko. Ak nie, tak sa na ňou pozrite a budete vedieť. Asi sa dusím. Dusenie určite nie, ale asi sa dusím. No. Majnujem. Bojáte mi kabab kopať. Neviem. Nie, diamant. Nie. Tu nikde nie je diamant. Tu diamant neexistuje, nie? Povedzte to do komentárov, či ste niekedy našli v tejto minihre diamant. Lebo ja nikdy. Sice mám oblak a plno veci a... plno veci. Toľko veci a ani jeden oblak. Keď nechápané. Lajky dodal Dašo Diamant. Ja. Tak akože toto video. Keď si Slovák. Alebo Čech. Tak gratulujem. Poď sem. Čo, ale ona je malá. Však ona je malinká, to sa nedalo. Ne, ja musím ísť na iný server, lebo ona bola malá. Keď je malá, tak sa nedá. Keď je veľká, tak sa dá. Keď je malá, veľká, tak sa dá. No, Kibix Boy. Stojí niekto ešte balí. Ja som taká glepka. Malá. Ja nie... Ľudia všetci balí, kamoško. Všetci balí. Tak na to. Tak dojde teda. No keď bolo, neviem, čo to je napad.
Ne, to je rýchlovka. I'm hell. Aj prežil som, to je pozitívne. Aspoň som nejak prežil. sa nedá toto. To je nejaký pri začiatku. Tu. Tu mám. Pozriem teda. Kde to je? Kde je vôbec? Polisi! Ale jak sa prežil pri tom? To je veľký. Veľký. Stále sa ho používať, ale sorry, že nekomentujem to video, ale sústredím sa. Sorry, ale nekomentujem ho, ale poď! Však prečo otačaš furt, jak Gaspen? No, nikto nevyhral. Asi, neviem. Ešte mám pocit. Ja som sem, dokade sa má... Ja som na vrchu, bro, Let's go. Samku! No, tak ideme na to. Kto vyhral vôbec tam? A tu už bude 19 minút, nie? Tak toto aspoň dokončím a ukončím video. No, super, nedokončil. Dúfam, že sa vám video ľúbilo. Pokiaľ, hej, dajte 2 lajky pre sériu. A zatiaľ čus.